Pokračujeme bodom číslo 3. Správa výsledkov z vykonaných kontrol. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. V ďalšom bode vám predkladám výsledky z vykonanej kontroly u správcu bytová správa ZAK SRO, ktorá vlastne, ktoré je prenechaný do výkonu správy časť bytového fondu mesta Vranov. Na základe toho, že pri kontrole neboli zistené vážne nedostatky a iné kontrolné zistenia, je z tejto kontroly vypracovaný záznam. Boli tam však zistené len malé nedopatrenia, ktoré vlastne vznikli z toho dôvodu, že v správe, teda v zmluve, ktorou sa odovzdávali do správy byty, bytovej správe ZAK, nebolo v zmluve upravené podmienky zabezpečovania revíznej činnosti a požiarnej ochrany a taktiež výška mesačných predávkov do fondu prevádzky, údržby a oprav. Čiže mesto, ak tieto rozdiely vlastne zakotví v dodatku k zmluve, tak vlastne bude ošetrená celá správa bytového fondu, ktorý je daný vlastníkovi bytovej správe ZAK. To je všetko. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Pidaný. Ja len chcem dodať, že z tých kontrolných správ, čo dostávame, je nízke, povedzme, nízke percento takých, ktoré sú jak táto správa, že vlastne je to bez problémov. Teda hodnotím to tak za posledných pár rokov, čo som tu a čo si pamätám. Viem, že tá bytová správa, ako sa to volá? Bytová správa ZAK. Má tu dlhodobo, teda dlhodobo nehovorím niekoľko mesiacov, možno rok a pol, žiadosť o správu aj iných bytových jednotiek, čo sa týka s ubytovaním 100% rómskych spoluobčanov. Vzhľadom na to, že teraz neviem, dávam na zváženie aj mestu, že vidno po tom určitom období, že táto spolupráca sa podľa mňa celkom vypláca, bolo by možno hodné oprášiť niektorú z tých žiadostí, lebo pokiaľ viem, tak bola žiadosť o jak sa tá ulica volá, jak je zadečka, o Budovateľskú. Viete, že tam máme dlhodobé problémy. Dokonca viem, že bola žiadosť aj o niektorú z bytových jednotiek na rodinnej oblasti. Takže len dávam tak na vedomie, aj mestskému úradu bolo by vhodné sa na to pozrieť bližšie a keď takáto spolupráca sa vypláca, bolo by vhodné, si myslím, že aj rozumné ju rozširovať v primeranom množstve. Nechcem to žiadnym uznesením, o mesiac si to aj osobne preverím na mestskom úrade, či sa nejaké kroky v tom zmysle urobili a potom by sa mohlo pokračovať. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Určite sa s tým budeme zaoberať, zanalyzujeme, ako by to bolo, keď sme im dali do správy ďalšie bytové domy. Takže je to ešte otvorená téma. Ak sa nikto viac nehlasí do rozpravy, končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledkoch z vykonaných kontrol k 10. marcu 2013. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 21, proti nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem.